Priatelia, fanúšikovia a sledovatelia voľnej zóny, vítajte pri tomto novom formáte, ktorý sa bude venovať otázkam a témam Európskeho parlamentu. A dnes tu so mnou sedí nezaradený europoslanec Milan Mazovek. Ďakujem pekne za pozvanie a teším sa na náš rozhovor. Tak aké sú vaše prvé domy z Európskeho parlamentu? Veľmi smutné musím skonštatovať, pretože to, čo sa o Európskom parlamente hovorí, to znamená, že je to gigantický kolos, kde je obrovská prezamestnanosť, pracuje tam nesmierne veľké množstvo ľudí na práci, ktorú by zvládlo ďaleko menšie množstvo týchto úradníkov, to všetko je bohužiaľ ja, pravda. Už len samotný fakt, že Európsky parlament sídli v Štrasburgu aj v Bruseli, to znamená, že Belgičania museli mať vlastný Európsky Francúzi museli mať tiež vlastný Europosla europarlament, stojí stovky miliónov eur, pretože ten sa musí stále presúvať. Celý ten obrovský aparát úradníkov a všetkých tých náležitostí musí cestovať z Belgická do Francúzska a hore Už na takejto maličkosti by dokázali občania Európskej únie musieť vidieť obrovské množstvo peniazy, lenže to jednoducho nie je možné, lebo veď prečo nemíňať peniaze do poplatníkov, keď ich určite nemáme hrozne veľa. Rovnako musím skonštatovať, že Európsky parlament vôbec nefunguje tak profesionálne, ako by si mnohí mohli vzhľadom na ten mno, to množstvo úradníkov pomyslieť. Pretože vy častokrát idete ráno na hlasovanie a hlasovacia tabuľka, kde vy vlastne viete, o akých pozmenujúcich návrhoch vy idete hlasovať, ktoré body, ktoré vety sú vyňaté na špecifické hlasovania, o ktorých hlasovaniach sa hlasuje len takým vymakovančným dvíjaním rúk a ktoré hlasovania sú menil zoznamom, so to sa dozviete častokrát niekoľko hodín pred čo by nebol problém, keby tých podmenujúcich návrhov neboli aj stovky v jednej jedinej legislatíve. Skrátka, funguje to veľmi neorganizovaný vo výsledku a tie jediné veci, ktoré dá fungujú, sú so veci, ktoré predstavujú rôzne formy výhod pre eurokomisárov a tých vyvolených europoslancov, ktorí skončili správnych výborov a na správnych miestach a vedia čerpať rôzne formy benefitov. Ak teda ale človek chce, že sa do Bruselu presťahuje, alebo prípadne do Štrasbu, a funguje tam od rána do večera 5 dní v týždni, tak si vie samozrejme veľmi dobre prilepšiť a to prostredie Európskeho parlamentu vie byť veľmi motivačné, aby toho človeka transformovali na tú správnu politickú názorovú platformu a potom plnil všetko to, čo mu povedia, aby tam následne potom získal napríklad prácu nejakého úradníka a získal to teplé miestečko v Bruseli. Ja ale ako človek z vidieckého prostredia na Slovensku, ktorý fakt milujem to prostredie, kde žijem a potrebujem tie moje Tatry a Pieniny, ja si predstaviť, že by som v Bruseli býval, čiže ja som tam len nevyhnutný čas, keď sú nejaké výbory alebo zasadnutie parlamentu a poviem na rovinu, tie mesta, či už Brusel alebo Štrásburg, nie sú to ideálne, kde by som si ja vedel Čo bolo to, čo vás pozitívne prekvapilo? No pozitívne ma prekvapili tí europoslanci, ktorí tam sú, pretože to vôbec nie je tak, ako by sme možno mali takú vzdialenú predstavu, že všetci sú tam tí dúhoví fanatici, všetci tam vítajú imigrantov. Naopak, je tam aj kopec e, rozmýšľajúcich ľudí, kopec racionálne uvažujúcich ľudí a taktiež medzi tými úradníkmi sa nájdú, len po väčšine radšej si tie svoje názory nechávajú pre seba, lebo je tam hrozné prostredie takéhoto udávačstva, že jeden hovorí na druhého a to je ten zlý extrémista, ten má také a také názory a nikto z nechce v práci samozrejme robiť problémy. A viem, veľmi dobre, že pre týchto progresívnych fanatikov je extrémizmus čokoľvek, čo vybočuje z ich radikálneho vnímania sveta. Že keď napríklad niekto chce chrániť svoje hranice, tak je to zlý extrémista. Keď napríklad niekto chce, aby sme deťom netlačili do hlavu nejakú násilnú sexualizáciu, tak je to samozrejme extrémista a tak ďalej a tak ďalej. Ale ja keď som tam prišiel po ľavej strane vedľa mňa Petr Bistroň z AFD, nemecký europoslanec, perfektný chlap, super si rozumieme, hovorí po slovensky, takže o to lepšie. Z druhej strany vedľa mňa Luis Lazarus a Diana, tuším Antonesku z Rumunska, fantastickí ľudia, perfektne si tiež rozumieme rovnaké názory, podobno, k žegož Brown, Eva Zajačkovská z Konfederácie, čiže ľudia, ktorých dlhodobo poznám, ktorým máme rovnaké názory a teraz, keď ma napríklad presadili kvôli tomu, že sa menili nejaké nastavenia frakcie, tak ma posadili vedľa Nemcov, nemeckých europoslancov z tuším sa to bola Aliancia Sári Wagenknechtovej, nejaká taká ľavicová, ale protiimigračná strana, taká zaujímavá kombinácia na západov európskej scéne. Nevedel som, čo od nich môžem čakať. Prišlo prvé vystúpenie, kde som naložil proste Európskej komisii za to, že karha Maďarsko len preto, že umožnilo vstup desiatim Rusom a štyrom Bielorusom s normálnou vízovou povinnosťou, s dokladmi okamžite, potlesk, máte pravdu, s tými nelegálnymi imigrantmi je to problém, podali sme si ruky, skamarátili sa, potom sme vystupovali k problematike opičích kiahní, oni, ja, Názory. keď sme hlasovali, pozerám sa na to, veď vy hlasujete úplne ako ja, úplne normálni ľudia a to je dobre, to je dobre, že pozitívne ma prekvapilo to, ako tieto posledné europarlamentné voľby zmenili ten pomersil. Stále tam vládne tá skupina lejenovej, tých progresívcov, ale už dnes môžeme povedať, že tých vlastencov tam je viac ako dvakrát toľko ako pred 5 rokmi. A keď zoberieme, že za 5 rokov sme viac ako zdvojnásobili počet ľudí, ktorí odmietajú súčasné smerovanie Európskej únie z rôznych pohnútok a rôznych názorových smerov, tak musíme skonštatovať, že keď to vydržíme ešte 5 rokov a úplne to prelomíme, tak moc Lejenovej, Ševčovičov a ľudí, ktorí dnes vedú Európsku úniu, podľa mňa rovno z útesu skončí. V akých výboroch alebo pracovných skupinách budete pôsobiť a čo od toho čakávate? No ja som za prvé náhradník vo výbore pre rozvoj regiónov, tam som zatiaľ ešte nebol nejakým spôsobom angažovaný, lebo tých náhradníkov oni volajú vtedy, keď chýbajú náhodou tí riadní členovia, ktorí tam majú hlasovacie právo. A inak som plnohodnotný člen vo výbore pre dopravu, kde som veľmi chcel ísť, už len z toho hľadiska, že sa tam, neviem či nehlásil, ale nebol tam nominovaný žiaden iný slovenský europoslanec. Ja som tam jediný slovak v celom tom výbore. A to je skutočne silná správa, pretože výbor pre dopravu má obrovské kompetencie. On rieši leteckú dopravu, lodnú, námornú dopravu, no a samozrejme automobilovú, nákladnú, osobnú dopravu, vlakovú dopravu. A to sa týka zamestnanosť desiatok miliónov ľudí v celej Európskej únii. Na tom je postavená celá ekonomika. Keby doprava skolabovala, tak skolabuje celý systém. A dnes my čelíme tomu, že práve v tomto výbore pre dopravu pretláčajú tieto progresívne politické síly, títo zelení fanatici, mnohé zásadné časti tej agendy, ktorú vo veľkom nazývajú Green Deal, tá zelená dohoda, alebo zelený údel, ja tomu hovorím, lebo skutočne je to pre ľudí len a len údel, žiadna dohoda, nikto sa na tom nedohodol, okrem niekoľkých byrokratov. A tento zelený údel v sebe nesie samozrejme zákaz aut so spalevacími motormi. A to je kľúčová agenda pre tento výbor. A ja som tam veľmi chcel ísť, pretože nielen, že som fanúšikom dizlových aut, ale rovnako odmietam túto agendu ako totálny nezmysel, ktorý nejakým spôsobom neprespeje k zmene klímy, to je čistá ideologická záležitosť, no rovnako schudobní obyvateľstvo predraží nám všetky tovary a samozrejme priniesie nám ekonomickú, ak nie stagnáciu, tak recesiu. Zatiaľ čo iné časti sveta samozrejme budú prosperovať, pretože nie sú tak hlúpi, aby prijali takéto škodlivé rozhodnutie. A toto je moja kľúčová agenda na tomto výbore. Za to chcem bojovať, to chcem presadzovať, no a samozrejme oponovať rôznym nezmyslom. Veď keď som prišiel prvýkrát na tento výbor, tak. Sa tam rokovalo o ďalšom rozpočte Európskej únie na rok 25. A europoslanci zo zelených z Nemecka, ktorí tam chodia v kraťasoch a v tričkách, neviem prečo, že či protestujú proti výrobcom oblekov, alebo proste im prišlo, že musia vyzerať ako niektorí <laughs> A nebudem spomínať slovenských uh, politikov, ale podstatné je, že oni tam navrhovali veci, s ktorými sa mi zastavil rozum. Jednoducho, vraj máme prestrešiť všetky cykly, cyklochodníky v Európskej únii, dokonca aj cyklopruhy na cestách máme zastrešiť, lebo Ľudia majú chodiť bicyklami, nie autami. A keď prší, tak sa ide bicyklom zle. No lenže asi im nikto nepovedal, že ale tak niekedy prší šikmo, prší z boku, fúka vietor, že tomu cyklistovi tá striežka asi život nezachráni, ale vidíte, jednoducho oni sú schopní všetkého. No a takýmto nezmyslom chcem oponovať. A čo sa týka pracovných skupín, ako druhej časti tej otázky, tak som sa prihlásil do pracovnej skupiny pre demografiu a podporu pôrodnosti európskych obyvateľov. Aby sme jednoducho nedovážali nelegálnych imigrantov a tvárili sa, že Veď je to v poriadku, že sa rodí málo detí, že máme málo zamestnancov. Nie je problém, dovezieme Afričanov, vymeníme naše obyvateľstvo za iné obyvateľstvo a všetko je vyriešené. No to podľa môjho názoru vôbec nie je riešenie. To takto jednoducho nemôže fungovať. A preto chcem pracovať v skupine, ktorá bude mať za cieľ tlačiť na Európsku komisiu, vytvárať rôzne iniciatívy, legislatívne návrhy, preto aby sme podporili pôrodnosť domáceho, domáceho európskeho obyvateľstva. Teda, aby rodiny mali lepšie zázemie, lepšie pracovné ohodnotenie, lepšie pracovné podmienky, no a samozrejme mohli získať lepšie, dostupnejšie bývanie, aby sa nemuseli trápiť tak ako je tomu dnes, že si mladý človek nemá šancu dovoliť normálne bývanie. To už je jednoducho sen. A v tých západných štátoch tam ľudia vyhrali, keď, si kú... keď získali možnosť prenajať si pre seba garzónku v nejakom tom veľkom meste a tvária sa, že to je vlastne výkve civilizácie. My sme na Slovensku poznali úplne inú dobu, keď si normálne mladí ľudia založili rodiny a stávali si domy. A to je dneska bohužiaľ tiež preč, preto to chceme zvrátiť. No a čo je ku podivu? Pozoruhodné z tejto pracovnej skupiny, že všetci ľudia, ktorí sme tam boli, mimochodom ako veľmi dobrá atmosféra, naozaj pekná spolupráca, všetci boli buď z vlasteneckých alebo konzervatívnych politických strán, ktoré sa hlásia k tradičným hodnotám, ku kresťanstvu a tak ďalej, ale nebol tam ani jeden zástupca zo sociálnych demokratov, z frakcie Renew, kde pôsobia progresívne politické sily The Left, zelených týchto Green Dealových fanatikov. Nikto z nich, ani jeden jediný. A ja sa pýtam, oni toto nepovažujú za problém? Vymieranie európskeho obyvateľstva, tože mladé rodiny sa. Na nachádzajú v katastrofálnej situácii. To fakt zaujíma len konzervatívnych politikov. Očividne, áno, jediné, čo oni očakávajú, je ja asi, že dovezieme tých imigrantov. No a tomu ja samozrejme oponujem a veľmi sa teším, že som do tejto skupiny vstúpila. Teším sa samozrejme na v nej. A teda, keby sme si to mohli tak zhrnúť, tie politické ciele v rámci týchto skupín sú aké? v rámci poli, uh -huh. výboru a v rámci tejto pracovnej uh -huh. skupiny, no tak v rámci výboru je samozrejme ochrana zdravého rozumu. Zdravý rozum u mňa znamená, že nebudeme presadzovať zákaz nejakej formy technológie, len preto, že sme si ideologicky uh, umienili, že je lepšie mať elektrické auta. Hoci nevedia dnes na trhu konkurovať autom so spalovacím motorom, neposkytujú ľuďom tú technologickú kvalitu a vymožnosti, ktoré ľudia od nich očakávajú a preto jednoducho sa tie predaje automobilov prepadajú. A ja hovorím stále. Kto kedy zakázal ľuďom jazdiť na koňoch, že ľudia začali jazdiť autami? No, asi nikto, jednoducho ľudia na tie auta prešli automaticky. Kto zakázal písacie stroje, že ľudia prešli na počítače? Jednoducho tá technológia začala byť dostupnejšia, výhodnejšia, ponúkať lepšie možnosti, ľudia si ju kúpili. A to isté hovorím aj s elektrickými autami. Keď budú lepšie, keď tá technológia bude vynikať, keď bude pre ľudí dostupnejšia a bude poskytovať lepšie možnosti, tak si ju ľudia kúpia. Ale vnúcovať im ju, keď nemáme pripravenú prenosovú sústavu, keď nevieme vyrobiť dostatočné množstvo energie, to je pre mňa jednoducho absolútne nepriateľné. Čiže ochrana zdravého rozumu a v tej druhej pracovnej skupine, ktorá sa týka demografie, podpory pôrodnosti a mladých rodín, tak je mi to samozrejme podpora normálneho tradičného spôsobu života. Ja tam nebudem presadzovať e, rôzne dúhové výmysly a tlačiť 5-ročným deťom, že si môžu vybrať svoje pohlavie v materskej škôlke, ale naopak, chrání to normálne, racionálne, tradičné. Čiže, keď to tak zhrniem, ten zdravý rozum mi príde, že to je to, čo dnes v Európskej únii najviac chýba. Bohužiaľ. Ako ovplyvnili posledné voľby do Európskeho parlamentu rozdelenie moci a veľkosť jednotlivých frakcií? No, ako som spomínal, výrazne narástli vlastenci a ubudlo tam tých progresívcov. Jednoducho ubudlo tých ľudí, ktorí sú najviac radikálni. Tá skupina tých tzv. umiernených, keď hovoríme o ľudovcoch, ktorí sa hlásia ku tzv. kresťanskej demokracii, len viete, to je Angela Merkelová v Nemecku a takéto politické strany, a keď hovoríme o sociálnych demokratoch, tak tam tie počty ostali relatívne stabilné, ale preskupili sa tie pozície, že tých vlastencov tam je skrátka viac. Ale videli sme aj veľmi zaujímavé veci, ako napríklad keď hovoríme o Českej republike a o najsilnejšej politickej strane pána Babiša Áno, ktorá z frakcie Riniu prestúpila do frakcie Patrioti pre Európu, ktorú sporu zakladala s Viktorom Orbánom. Čo je, mnohí hovoria možno vypočítavý marketingový cieľ, ale ja hovorím, dajme tomu čas a samozrejme je to pozitívny jav. Pretože ak strany, ktorým prišlo rozumné byť v nejakých progresívnych frakciách a presazovať tam progresívne ciele, dospeli k záveru, že dnes je o mnoho lepšie a o mnoho racionálnejšie presazovať vlastenecké politické ciele, tak je jasné, že vnímanie obyvateľstva sa istým spôsobom mení mení sa tým správnym spôsobom z môjho politického pohľadu. A čím viac takýchto politických strán ustúpi od presadzovania niektorých progresívnych cieľov a prida sa k tým patriotom, vlastnencom, ktorí dnes sú zhrnutí vo frakciách Európy suverénnych národov a patrioti pre Európu, tým lepšie to pre slobodné národné štáty a pre naše politické ciele bude. Čiže ja to hovorím, Márvin ešte 5 rokov a my vieme tú lenovú a celú tú politickú moc dať dole, ako sa ľudovo hovorí, pretože sa skrátka rozpadne. Ja viem, že ľudia očakávali, že už po týchto voľbách sa to výrazne zmení. Ono sa to ale výrazne zmenilo. Lenže keď niekto likviduje alebo buduje nejakým spôsobom istú formu politickej moci 50 či 40 rokov, vy to nedokážete poraziť za 5 rokov. Ale urobiť z 69 europoslancov 140 za jedno jediné volebné obdobie, to je vec, ktorú títo liberáli, títo tzv. kresťanskí demokrati a sociálni demokrati nezažili. Oni to nepoznajú a tie ich politiky sa hrúcajú. Bohužiaľ, ale nie sú schopní na tieto náležitosti reflektovať a verím tomu, že práve táto skutočnosť ich o 5 rokov bude stáť ich politickú moc. My len teraz musíme pracovať na tom, aby sa nám to podarilo. EÚ nerávno schválila nový migračný pakt. Ako podľa vás bude fungovať v praxi? ja dúfam, že nebude fungovať, ale ak bude fungovať, tak mimoriadne zle. Pretože tento migračný pakt na nakazuje jednotlivým členským štátom buď platiť, hovorí sa o 20 tisícoch eurách za jedného nelegálneho imigranta, čo je iracionálne, že niekto sem prekročí hranice, nelegálne poruší naše zákony, my za ňo máme platiť. To je logika, ktorú musel vymyslieť naozaj niekto, kto uvažuje presne opačne, ako by to v zdravej spoločnosti malo byť. Ale ak platiť nebude chcieť, bude ich musieť buď prijať na svoje územie, alebo zabezpečiť ich vyhostenie. Lenže to je najväčší problém. Ak vám príde niekto, kto tvrdí, že on nemá žiadnu štátnu príslušnosť, zahodil svoje doklady, kde ho vyhostíte? No to je obrovský problém. A preto v podstate, ak hovoríme o tom, že my budeme vyhostovať nejakých imigrantov, znamená, že tu už ostanú. Pričo? Treba sa pozrieť na západnú Európu. Množstvo ľudí, ktorí tam napáchali rôzne formy útokov, vražd, znásilnení, boli vyhostení. Ja sa pýtam, ako je to možné, veď keď som vyhostený, to znamená, že tu nie som. Lenže aj ten posledný útočník v Solingene v Nemecku, ktorý na festivale diverzity, mimochodom medzi ľuďmi, ktorí vítali toto kultúrne obohatenie, ich tam začal bodať nožem do krku, on, bol, on mal zamietnutú žiadosť o azyl. On v tom Nemecku nemal byť, ale bol tam. V Bruseli niekto z motorky strieľal do ľudí na námestí po nejakom futbalovom zápase, on mal taktiež zamietnutú žiadosť o azyl a mu tam následne potom nejaký čas vydali vodičský preukaz. On nemal v Belgicku čo robiť, mu bol zamietnutý vstup do Belgicka, pretože od, mu jednoducho odmietli jeho papier, jeho žiadosť a on tam naďalej fungoval a páchal tam násilnosti, čiže ten systém vôbec nefunguje. Tam je jasne povedané, že ak ide o vyhostenie, tí ľudia tu už navždy ostanú. Ale čo je najväčšia hrozba migračného paktu a vôbec nikto o tom v médiách nehovorí, podľa mňa cieľene, pretože tieto mainstreamové médiá to chcú presadzovať, je takzvané článok o núdzových alebo krízových situáciách. A to je v prípade, že napríklad niektorý z členských štátov bude pod náporom veľkého množstva nelegálnych imigrantov, či už budú prichádzať cez pozemnú hranicu, alebo cez jednoducho pomory a tých príchodov bude tak veľa, že to ten azylový systém nebude vedieť zvládať, tak oni môžu na Európsku komisiu dať žiadosť o aktivovanie tohto článku o krízových situáciách, čo v preklade bude znamenať, že Európska komisia buď to schváli, alebo neschváli. Ak to schváli, tak Európska komisia načrtne plán, koľko si každý štát bude musieť Týchto imigrantov prijať. A vtedy ich nebude zaujímať. Ja chcem platiť pokutu, ja chcem robiť to alebo hento, ja chcem poskytnúť ploty. Nie, jednoducho ich vezmeš a my ti povieme, koľko ich vezmeš. Preto hovorím, že politici, ktorí za toto hlasovali, doslova zradili záujmy svojich vlastných členských štátov a ministri, ktorí to podporili, jednoducho prijali, prijali smernicu, prijali pakt, ktorý bude strašným spôsobom škodlivý pre obyvateľstvo v európskych štátoch. V poslednej dobe sa veľa spomína akt o digitálnych službách a na ne legislatívu. Čo si od nej sľubujete? My sme o tom hovorili teraz na zasadnutí v Európskom parlamente v Štrásburgu a fascinovali ma europoslanci, ktorí vystúpili na podporu tohto aktu. Lebo vraj, sociálne siete pristupujú nezodpovedne k občanom, šíria sa tam dezinformácie, klamstvo a videli sme to počas doby oni tomu hovoria covidu a opatrení, keď všetci umierali a oni chceli zachráňovať životy, ale kvôli dezinformáciám údajne zomieralo viac a viac ľudí, veci, s ktorými vôbec nesúhlasím, ale Hovoria, že teda vyriešime to tak, že dáme Európskej komisii právomoc určovať, čo smie a čo nesmie na sociálnych sieťach byť. To znamená, že oficiálne zriadíme cenzorský úrad, ktorý už na Slovensku podľa môjho názoru funguje, ale zriadíme cenzorský úrad, ktorý bude príkazovať sociálnym sieťam. Tohto musíte zmazať, tohto musíte vypnúť, toto musíte odstrániť a toto je vraj krok k demokracii. Ja žasnem nad tým, ako otvorene sa títo europoslanci, ktorí toto podporujú a Európska komisia, ktorá to navrhuje, hlásia k totalite. Pretože o čo iné ide? Ak oni budú určovať, že niektorí z politických názorov, niektorí z akýchkoľvek názorov ľudí, ktorí nevybočuje z rámca zákonov daného členského štátu, kde bol tento názor vytvorený, povedaný, napísaný, bude zmazaný zo sociálnych sietí, tak tu dochádza k štátnej cenzúre, ktorá je vlastná pre totalitné režimy a v demokratickej spoločnosti nemá čo robiť. Ja to opakujem stále. Jediné, čo EÚ potrebuje, ak už chce nejakým spôsobom riešiť túto problematiku, je prijať legislatívu, ktorá zakáže týmto globálnym sociálnym sieťam cenzurovať politický obsah, ktorý nevybočuje z rámca zákonov jednotlivých členských štátov. To je celé. Jednoducho, ak ja napíšem na tej sociálnej sieti nejaký svoj politický názor a oni ma, mi ho odstránia, pretože je vraj nenávistný, porušuje pravidla, pritom vôbec neporušil zákony daného členského štátu, tak tu dochádza k manipulácii výsledkov volieb v danom členskom štáte. Viete, tieto sociálne siete už vyrástli na tak obrovských gigantov, že ak napríklad Facebook príde a má v nejakom štáte, zoberme si Slovenskú republiku, pomaly polovicu obyvateľstva registrovanú na tejto sociálnej sieti a oni nastavia na základe algoritmov, že tento politik, tento politický názor sa nebude zobrazovať, alebo jeho distribúcia cez tieňové bany bude ďaleko nižšia, prípadne ho úplne zmažeme a týchto budeme tlačiť sa budú zobrazovať každému, tak oni tým normálne manipulujú výsledky volieb. Úplne nedemokraticky ovplyvňujú to, ako sa ten národ rozhoduje vo voľbách, pretože nemá dostupné rovnocenné informačné pole, nemá dostupné jednoducho rovnaké informácie z oboch strán. A tomu treba predsa zamedziviť. Nemôže cudzia korporácia v jednotlivých členských štátoch manipulovať výsledkami volieb. Ale nie je tak, že to dáme Európskej komisii a bude to robiť namiesto nich ona. Pričom my vieme, čo oni presadzujú. Hovorili o tom migračnom pakte, o tom Green Deale. Ak im dáme možnosť cenzurovať ten obsah, no tak budú cenzurovať, čo ja hovorím a ja si to uvedomujem a e, nepáči sa mi to. Preto europoslanci, ktorí toto podporujú, podľa mňa otvorene hlasujú za totalitu a z môjho pohľadu nikdy nebudem ochotný podporiť takýto návrh, ktorý by dával Európskej komisii, hlavne v súčasnej podobe, takéto kompetencie. A je ešte niečo, čo by ste chceli presadiť v rámci Európskeho parlamentu? Tak ak hovoríme o tej slobode slova, to je základ. Kľúčové dnes je zabrzdiť a zastaviť tie najškodlivejšie veci, ako ten migračný pakt, Green Deal, ktorý nás ekonomicky posunie o niekoľko desať ročí späť, ale samozrejme, podľa môjho názoru, je potrebné presadiť to, aby súčasné prostriedky Európskej únie, ktoré sú vyberané od členských štátov a dávané na nezmysly, na propagandu, na rôzne dúhové agendy, na rôzne pseudoekologické brožúrky a nezmysly, kde sa míňajú miliardy eur, miliardy eur, tam je obrovské množstvo aby sme všetky tieto finančné prostriedky vzali a presmerovali ich tam, kde majú ísť, to znamená na podporu, rozvoj regiónov a samozrejme kvalitu života jednotlivých ľudí, ktorí v týchto štátoch žijú legálne, normálne, nie sú to nejakí nelegálni imigranti, ktorým platia hotely a podobné vymoženosti, ale na podporu týchto ľudí. A súvisí to úzko s tým, o čom som hovoril, o tej pôrodnosti, o tých mladých rodinách, ktoré tu nemajú zázemie, jednoducho rozpadá sa to a tí ľudia nevidia žiadnu budúcnosť. A na toto majú isté finančné prostriedky. To budem presadzovať a za každú cenu na to budem tlačiť. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem Milan pekne. Mazurek bol dnes môjim hostom. Ďakujem.